V nasledujúcej sekvencii je dobré, ak máš po ruke utieračik, ulož si ho niekde na svoju podložku, mimo svoju podložku. Chodidlá sú pod bedrami. S nádychom klesaj do stoličky, dlane vedľa tela a poďme ľavá ruka do strany, ruky do strany. Zapájame chodidlá. Nádych a výdych, dlane k sebe. Učíme bočnú stranu trupu, aby zabezpečila tento príťah. Nádych a s výdychom priťahuj nohu k sebe, krásne sa ti posilňujú stehná a zadok. Poď ešte 5, 4, 3, 2 a 1. Výborne. Hlboký nádych a ešte druhé kolo. Po tento raz dozadu. Nádych a s výdychom prisuň. Nádych, výdychom. Skontroluj si koleno, aby ti nepredbiehalo cez špičku. A môžeš pridať aj ruky. Nádych dozadu, výdych vpred. 5, 4, 3, 2, 1. Cítiš stehno? Výborne. Druhá strana. Presun sa na druhú stranu, tak aby utieračik bol niekde mimo tvojej podložky, alebo si zroluj podložku na polovičku, tak aby si mala priestor na klzanie tvojej nohy. Nádych, výdych, stolička. A poď. Nádych a výdych, prisuň. Nádych a výdych, prisuň. Sadáš dozadu, bedrá sú vzadu. Ešte 5, 4, 3, 2 a 1. Výborne. Hlboký nádych, ruky poza uši. Výdych, hore. Nádych, výdych, stolička. Noha dozadu a prisuň vpred. Nádych. Snaž sa mať chodidlá pod bedrami. A môžeš pridať aj ruky. Poď ešte 5, 4, 3, 2 a 1. Výborne, čaká nás balančná pozícia. Môžeš za pomoc zobrať utieračik, yoga pás alebo expander. Najskôr začneme stoji s rotáciami. Návaž sa na ľavú, pravé koleno hore, do pravého uhla. Dlane predriela, nádych, výdych, rotácia. Ľavá ruka za koleno, pravá sa otvára. A poď poloblúčik. Nádych a výdych, vráť. Nádych a výdych, vráť. Skús celý kruh. Nádych a výdych, vráť. Nádych. Ak strátiš balans, nevadí. Vráť sa. Druhá strana. 2, 3. Výborne. Hlboký nádych, výdych. Chyť sa za priehlavok. Pôjdeme do tancujúceho bojovníka. Takže ruka niekde vonkajš za priehlavok alebo za palec. Pohľad vpred, ruka vpred, ťahaj ruku dozadu, nájdi si nejaký pevný bod, odťahuj sa. Aspoň 2-3 nádychy. Hlboký nádych a výdych. Ak sa ťa rozkýva, nevadí, pokračuj. Nádych. Hore, výdych, klesaj. Druhá strana.
Hlboký nádych, výdych, ruky pre tela. Nádych, výdych, rotácia. A polobrúčik. 1, 2 a 3. Po celý kruh. Nádych a výdych. Druhá strana. Nádych, výdych. Cítiš, že celé telo sa krásne zahrieva v tejto varlačnej pozícii. Že kľudne zahádzuj vrstvy a poď do pozície tancujúceho bojovníka. Chyť sa za špičku. Hlboký nádych, otvor hrudník. Zapoj stred, zazipuj brucho. Nájdi si pevný bod. 3 nádychy, výdychy. Výborne. Hlboký nádych, výdych. Druhá alternatíva. S expanderom. Urob si v pásiku alebo z expandera očko. Môžeš si do ňoho prepliesť nohu. Skúsime si vytiahnuť nohu až poza hlavu. Trošku zaexperimentuj. Vráť sa do čias dieťaťa. Takže chyť si tú nohu ako taký batôštek poza rameno. Návaž sa na ľavu. A poď tak ako predtým. Vyťahovať koleno hore. A tentokrát skús obidvoma rukami sa chytiť poza hlavu. Rúčkuj si po expanderovi, po pásiku. Nádych a poď sa vyťahovať. 3 nádychy, výdychy. Vyskúšaj druhú. Ako na tom bude druhá noha. Takže takéto očko, slučka, alebo ak máš yoga pásik, tak si zapni členok, podidlo. Zober si taký batôštek cez rameno. Nádych, zapoj stred, zazipuj brucho. Vytiahni sa hlbšie za nohou. A otláčaj. Tri nádychy, výdychy. Výborne, hlboký nádych. A poď do predklonu s výdychom. Uvoľni hlavu. Uvoľni ruky. Na chvíľku zotrvaj v predklone. Zhod do seba všetko, čo sa ti podarilo, nepodarilo. A poď si chodidla do strany. Čupni si na chvíľku do malasany. Rozhýbaj bedra. Môžeš popretáčať kolena a spojiť dlane. Hlboký nádych. S výdychom usaď sa. A ideme ešte na posledný krát pred záverečným strečom posilniť stehná. Takže kľudne, ak máš utieračík, ulož si naň hlavu. Dlane si ulož do podložky, skontroluj si päty, aby boli na šírku tvojich bedier. Zazipuj brucho, vytlač sa hore a uvoľni stavec po stavci. Nádych, výdych, poď na svoje špičky a potom stavec po stavci roluj. Nádych a s výdychom roluj. Výborne, zostaneme hore. Zapoj ľavú pätu, aktívne stehno a poď dvíhať pravú nohu do pravého uhla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pôjdeme na pulzy, čiže ak je to pre teba náročné, kľudne môžeš využiť blok pod zadok a pôjdeme 10, 9, pulzy, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fú, pulzy sú makačka. Ideme druhá noha.
10, 5, 4, 3, 2, 1. Drž koleno v pravom uhle a idú pulzy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľníme, odrolujeme. Ideme vystrečovať nohy, môžeš si zopádať na pomoc utierák, expander, čo máš po ruke. Vyťahni si pravú nohu do expandera. Na chvíľku ňou pokrúž. 5, 4, 3, 2, 1. Druhá strana. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Chyť si chodidlo alebo expander, otvor ľavú ruku a otvorená rotácia. Ľavá ruka do strany, pravá noha do pravej strany. Pozor na ľavú lopatku, tá je na podložke. Môžeš sa vyrotovať aj v hlave, pozrieť sa doľave. Hlboký nádych a s výdychom prevalkaj, prehoď. Druhá strana. Ak náhodou sa ti nedotkne chodidlo podložky alebo nevadí, môžeš si uložiť na blok. Dôležité je, aby bola lopatka na podložke, aby si sa rotoval cez celý chrbát. Hlboký nádych s výdychom vráť. Na chvíľku si ešte celú pritiahni, môžeš aj koleno na chvíľku pokrčiť. Ťahaj, ťahaj, ťahaj. Možno sa až dotkneš chodidla. A s výdychom uvoľni. Čaká nás druhá noha, takže prechyť si expander, lakte sú na zemi, ak máš expander. A poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. A druhá strana. 4, 3, 2, 1. Čaká nás. Otvorená rotácia. Ľavá noha moja ide do vonkajška, pravá ruka do otvorenia. S nádychom a s výdychom. Druhá strana. Výborné na tvoj chrbát. Rotácie sú ako umývanie zubov pre chrbticu. Každý večer pred spaním. Nech sa ti dobre spí. Hlboký nádych. Alebo aj ráno po zobudení, aby si mala pekný deň. A s výdychom pritiahni ľavú nohu. Môžeš si uchopiť, ak máš pásik alebo expander, chodidlá, možno cez hlavu si to takto zavesiť a na chvíľku sa úplne uvoľní. Nechaj všetku ťažobu odpadnúť a navnímaj sa, ako sa cíti tvoje telo. Pozoruj zvuky, pozoruj svoj dých. Môžeš zostať v tejto pozícii alebo sa presunúť do akokoľvek inej príjemnej polohy.